Ešte pred začiatkom tohto videjka vás chcem upozorniť, dajte odber a like, nič vás to nestojí, trvá to len pár sekúnd a pomaly sa blížime ku 1000. Ďakujem vám veľmi pekne a dajte odber a like. OK ľudia, ja sa volám Pyro Perfect a máme tu dneska ďalší odpal pyrotechniky. Jak ste mohli vidieť, čo som povedal v druhom videjku, v tom prvom, že pyrotechnika versus sneh. Čiže ak tu bude ešte na druhý deň ďalší sneh, ak sa neroztopí, tak urobím ďalšie videjko pyrotechnika versus sneh. Takže ostal tu tento sneh, trošku sa roztápal, nevadí. Ale ako môžete vidieť, máme tu tento sneh. A máme tu zase kopec pyrotechniky. Takže máme tu bazaké petardy, takže môžeme ísť na to. Ako prvé môžeme ísť na čmeliak. No. OK, trošku zlyhavka. Teraz môžeme ísť na tento vampír, takže vampír. OK, máme tu takúto ešte včeličku, takže môžeme ísť na to. OK. Teraz môžeme ísť na petardy. Máme tu takéto petardy, je to vlastne od jaja dinosaura. Je to vlastne také dinosaurné vajíčko, takže môžeme ísť na to. To je ništ. Máme tu takéto, sú takéto pískavce raketky, takže môžeme ísť na to. Potlmi ten sneh. Dobre, ideme na takéto. Tieto petardy, je to crash, takže to není oné. Ty kokos bez zápalnej šnúry. To takto môžem tedy. Máme tu kopec takéto pirátky. Hej, takže môžeme ísť na to.
To buchne polke. Malinké pirátky, ako môžete vidieť. Ideme na takúto. Takéto petardy. To zhaslo. Máme tu takúto, je to vlastne silver cracker. Tu máme takúto. Potom tu mám Boom Boom, je to vlastne Big F2 Silver. Boom Boomka. Ideme na to. Boom Boom. Toto máme Cobra jednotka. Ale dvojku už nemám, nevadí. Tu mám takúto petardu, ale to si idem zapaliť trošku, to je taká staršia petarda. Mám to z tej E4. Túto staršiu, je to dosť takáto staršia petarda, je to Boom Boom 2G. 2017, takže poďme na to. Takže máme tu koniec videjka. Takže ak môžete vidieť, je to krásny kráter. Spravili takéto petardy, že môžete vidieť. Takže máme tu koniec videjka. Ja si myslím, že zas petardy versus sneh máme natočený. Takže vidíme sa v ďalších videjkách na kanále Pyroperfect. Čus.